fungl nový klobúčik. Fungl nový, pozri sa, to teraz vyšlo z tlačiarne. Taký ten nový som ešte toto sa mi inak páči, že močidlo. Neuveriteľné vidieť, že koľko je tu vlastne snehu. Ale to teraz sme sa o tom bavili. Hej, že koľko asi je snehu pod nami, lebo sa to tu tak na hovno prebára. A je to taký zlý terén, lebo ten sneh pod tou najvrchnejšou vrstvou je mokrý, ťažký, zdupaný. A tak sa prebárajú nohy, že sem tam peta, sem tam špička, bok a je to také dobré na vydrbanie si členku. Je to hej, taký veľmi nepredvídateľné kroky má človek a to je nepríjemné, že musí sa sústrediť. Ale tuto vidíme, že je tu tak meter a pol, možno 2 metre snehu tu budú ako miestami, že nie je konzistentne, ale fakt ešte ho je tu dosť. Inak začala sa nám druhá časť nášho výletu od toho rozcestníka a sedlo ploskej. Ten krásny okruh, ktorý nám odporučil a knižka. Inak, vieš, čo som ti vravel, keď sme sem išli, to nebolo na kamere, ale hovoril som si, že teraz by som si v tomto počasí dal také prírodné wellnessko, keby tu vyvieral nejaký prameň, vieš, teplý, takže by som sa tak do neho položil a vlastne dýchal tento skvelý vzduch. A toto presne tak, nevyzerá to tak, že v strede by si čakal nejaké jazierko, taký japonský onsen, vieš? A presne pod hentým stromčekom, tam by si sa pekne tak vyrochnil, ešte by tam mohol byť taký vodopádik, alebo močopád. Močopádik. Taký waterfall. Úplne to tu vyzerá ako taký hot spring. Áno. Taký onseníček. Jediná škoda je, že máme viditeľnosť asi 50 metrov počas nášho výletu. Kebyže si tu so ženou, tak je ti to jedno v takom peknom pramene. A poďme ďalej, konečne nefúkať, Johnny. To sa strašne teším. Toto áno, tam hore som dosť trpel. A škoda toho počasia, ale nevadí. Ale dobre mi teraz vyšľahal Atrej vtáka, zem, jak sa otriasol. Ale chceli sme si ešte užiť snehovú nádielku. Mm-hmm. A na 1. apríla sa nám to dobre podarilo. Ja som ti neveril, ty svinia. Neveril som ti, lebo som si doteraz celý týždeň chodil v kraťaskoch, vieš. Aha. Pekne, jak taká pišulka. Tak v Bratislavičke sa dá chodiť v kraťaskoch. Hej, hej. Ale toto je dobré. Áno. Ploska je trochu iný beast. Ako Bratislava, že Jatrej? Pozri, aký je nadržaný. Inak tu pod nami tečie voda, by the way. Ono, čo áno, to bude zrejme, prečo je tam to také lise. Johnny Boy, nepovedali sme našim vzácnym divákom, že sme vlastne na zelenej. Na plosku sme išli po žltej. Áno, naučný chodník, čierny kameň je zelená značka. Áno. A takto to tu nejak stále vyzerá. Ono, ja si to viem predstaviť, lebo aj v tej knižke od Dajamy boli krásne fotografie odtiaľto, naozaj pekné. Ale dneska nám naozaj nevyšlo počasie. A tak nás to mrzí, že to tu nevidíte, lebo viem si predstaviť, že keby bolo také azúrko a pekne slnečno, tak tie výhľady odtiaľ to musia byť super. Dneska je to také skôr, že si tu zamakáme, hej, lebo ten terén je hrozný. Ja som sa tu tak trikrát dobre prepadol až po vajcia do snehu. Dokonca ma raz musel Piotrík túto vyťahovať. Dal si taký turistický mŕtvý ťah, lebo proste som sa nevyťahol von. Takže skôr tu dneska fyzicky makáme. Veľmi náročný terén, ako strašný. Aspoň rečníme. No. No je dobre, na porečnenie super. Ale evidentne, že keby bolo vidieť, tak fakt toto je jedna z takých túr, kde má človek takmer celý čas výhľad. Čo je super. Jasné, však nie nadarmo je to v knihe TOP 25 najkrajších okruhov na Slovensku. Mm-hmm. Diel druhý. Čiže technicky TOP 50. Našli sme tam kopec ďalších inšpirácií, od tých ale v ďalších videách. No ja sa troška spolieham na to, že tá hmla sa rozpustí, keď zídeme o takých 100-200 metrov nižšie. Čiernu skalu bohužiaľ neuvidíme. Tá je tuto týmto smerom.
Tuto týmto smerom a na, tiež keď sme pozerali na fotkách žiaľ, tak no. Bola majestátna. To vyzerá super. Aj na mape som to videl, že to je, tak, to je naozaj taký masív, ktorý odtiaľto by muselo byť vidieť. A pozerať sa na krásnu skalu celou turistikou, to je tá paráda. Ale inak akože keby tu nebol ten sneh, tak toto nie je náročná túra. Mm-hmm. Tento naučný chodník určite je presne taký prechádzkový, mm-hmm. navenčenie psíka, na rozprávanie mm-hmm. sa. A za takýchto podmienok v podstate tu máme úplne súkromie. Jediných, koho sme stretli, bola partia pánov, ktorí išli na rozlúčku so Slobodou na chatu pod Borišovom. To sme boli troška takí nalomení, že sa pridáme, ale nie. Hej, boli veselí. Ideme hej. Boli veselí. Tak pokračujem, len aby ste vedeli, že jak to tu vyzerá. Tak, áno. Sedlo pod čiernym kameňom. A toto je, kamaráde, úplne fungl nový klobúček. Fungl nový, pozri sa, to teraz vyšlo z tlačiarne. Taký to je, nový som toto sa mi inak páči, že močidlo. To je niečo pre mňa. Ale preto aj fungl nový, lebo zatiaľ tu je len jedna nálepočka. A ide sem pekne. Jedna nálepočka naša. Na papaničko, na staminu. Tak. A druhá nálepočka je na náš kanál. Tada! To je krásne, taký čerstvo namaľovaný. Áno. Tá farba podľa mňa ešte vonia na tom slupiku. Hej, hej. A to takto krásne nalepiť nálepečky. A tuto tá farba zo spodu toho klobúčika, to je tak snehobiele, že budem musieť ISO znižiť. A fakt, kámo, ešte... Lovňa, to ešte smrdí, fakt, že výrobou. Áno. Takže ďakujeme, pekný klobúčik. Krásne. Ideme teraz inak po červenej. Tuto na strednú Revúcu a to je vlastne cieľová zastávka nášho okruhu. Okolo čierneho kameňa, ktorý sme nevideli. Tak. Ale v aute si môžeme znova pozrieť obrázky z knižky. A ja tu máme tie knižky. Nevidím vám počasie, máte knižku, môžete so slzami v očiach listovať, ako budeme my. Priatelia naši, teraz som si istý, že potešíme vaše turistické srdiečka, pretože konečne po asi 2 hodinách, alebo neviem, možno aj 3, máme výhľad. Yes. Pravda. Vidíme niečo, čo sa dá nazvať výhľadom. Tuto máme... To sú asi nižné Revúce tuto dole. A krásne pod tými sračkovými oblakmi a hmlou, z ktorej nám snežilo do huby. Tak teraz sme pekne pod tým všetkým. V peknom chotári bývajú tam tí ľudia, ano, že? Ano. Veľmi, veľmi pekné. Naokolo vlastne nevidíš nič iné, len prírodu a no. Taká... A pomerne takú, dá sa povedať, že panenskú prírodu, aj taký ten... To salašníctvo tuto, to je taká pekná profesia. Ano. Asi najúžšie späta s prírodou, ako môžeš byť. Hej. Pekné. A tuto tieto fliačiky stromov, taký nekonzistentný lesík, to sa mi strašne páči. Je to moc toto pekné. Tu. Boh vie, akej kalamity je to výsledok, ale páči sa mi to. V peknom prostredí žijete. Závidíme vám v pozitívnom. Revúčania. Jej, pozri na tento stromeček, zaujímavý. Aha. Veľmi zaujímavé stromy. Krásne. Vidíš tu nejaké sústromie? No aj toto je také sústromie. Vidíš, že v podstate by si povedal, že to je jeden strom, ale viacero línií z neho ide aj tam. Sú to také sústromia, aj toto. To už je druhé slovo, ktoré sme dnes vymysleli. Sústromie není vymyslené. Nie? No ale močopad určite je. Hej. Teším sa, ako po 10 rokoch našich produkcií bude nejaký von slovník. Také ako v Brne máš narečie, ktoré sa volá hantec alebo hantírka. A je normálne česko-brnenský, opa. Čo, som sa prejebal, dobre, pokračuj. Česko-brnenský slovník. A tam sú naozaj také vtipné veci, že luftové hubanec, vieš, to je akože, vieš, tak to pošleš. Alebo, mne sa najviac ľúbilo, že zakožené pajzel.
akože máš krčmu zadýmenú. Okay. Cigaretovým dymom. A takéto veci sú tam, že... Zábavné, takže možno aj my budeme mať. Spravíme sa Slovník určite. Počínajúc močopádom. Mašíkom. Píče, mašíkom. Ten Slovník sa bude volať Mašík. Budeme mať, vieš čo? Keď už sa bavíme o tom našom merchandisingu, tak určite, keď si dneska hovoril, že Johnny Orange farba, tak tam bude Mašíková zelená. To tam musí byť, kámo. Tieto chatrčky, ku ktorým sa blížime, to sú takí... Taký hory majú oči štýl. Hej, hej. Sa bojím, že odtiaľ vybehne nejaký zhrbený pán s motorovou pílou. A my máme, ale tak my máme Atria. Už sme skoro v závere nášho dnešného tripu a nášho dnešného výletu. A sme na krásnej mekučkej trávičke, Johnny. Neviem, ako si to užívaš ty, ale... Je tu. Mám chuť sa tu zložiť, to je... ti poviem. Toto je milučké. Mám chuť sa tu zložiť. Inak tam by sme si mohli trošku odpočinúť. Áno, to je, akurát tam... som to chcel povedať. Neplánovali sme to, a teraz, jak to vidím, tak by sme si tam mohli odpočinúť, trošku si zložiť batoh, lebo sme predsa len zbalení. Pozri, jak to tam, neviem, či to bude vidieť, ale jak tam svieti ten presak na tú skaličku rovno v strede toho kopca. Hej, akurát za tými stromami. No. Ale inak toto ti mi dosť pripomína Salaš pod Chyškami, neviem ako tebe. Hej. Ale podľa mňa to robil ten istý architekt. Idem sa pozrieť, čo je dvere. Z tej diery vychádzajú tí zhrbení páni. Hej. To je možno východ pre mačky alebo pre psov. A tu by mohli byť dvere. A dokonca je to odomknuté. A je tam veľa smetia, neviem, že... Sú tu aj nejaké madrace hore, tak troška presvítla cez tieto otvory. A vidím tu aj niekde, tam poniže je aj latrinka. No a toto je, neviem, či by som to úplne nazval, že útulňa, ale dajme tomu, že sa tu dá spať. A keď máš tetanovku a proti hepatitide ešte aj zaočkovaný. Johnny, tu sme našli miestne veliteľstvo Mašíku. Áno, pre všetkých fetišistov Mašíku. Tak toto je niečo... Niečo pre nás. Ježišmaria. Každý kameň je tu obrastený mesitým Mašíkom, hrubým. To je taký Mašíčisko, ani nie Mašík. Tu je mnoho takých upokojujúcich zvukov. Jeden je vodička z určiaca, ten mám veľmi rád. A potom tie kravičky majú tie svoje zvonce na krkoch a to je tak upokojujúci zvuk. Tiež to mám veľmi rád. To je taký nepravidelný zvuk, taký príjemný. Teraz sme akurát tak, že nie je tu vidieť zásah vôbec ľudskej ruky. Vieš, žiaden stožiar ani nič. Máš taký pocit takého prehistoričná. A to sme skoro v obci. Hej, hej. Ale toto je naozaj... Takto si viem predstaviť, že vyzerá celá táto trasa, ktorú sme absolvovali. A to je naozaj krásne. Toto je taký kus krásny zeme a tie krávičky sú tam dokonalé. Ešte prípadne, keď to rozkvitne a zazelená, to by si byť niečo úžasné. A len tam ma ešte zaujal ten fliačik snehu. Na tom kopci vzadu. Vidíš ho tam? Hej, hej, hej. To je to úplne taký kúšťoček snehu. No krása, tu by som sa vedel zložiť a čítať si knižku. Hej, toto je extrémne pokojná scenéria. Aj to, ako sa tie kravičky také dobre tvorí, ak sa tam pasenkajú. Hej. Potulček ti tu zurčí. To by bola. A tuto je taká pekná stráň. Tuto si tak dať deku. Ľaškať si, presne, ak si povedal, že čítať si knižku. Johnnyho máme solidne podojeného. A sme v stredných Revúcich, čo je v podstate záver našej dnešnej trasy.
na základe informačných tabúl by to mal byť začiatok, ale v knižke Najkrajšie okruhy od Dajamy je to záver. A my sme ešte samozrejme podľa knižky. Oddychujeme na zastávke, ako inak. Zastávka je tu príjemná, dá sa tu sedieť. Také troška platička sme tu doniesli, ale aj si ho samozrejme odnesieme. Tento záver bol úžasný, čiže už len kvôli tomu toho záveru by som ja odporúčal ísť ten smer z Vyšných Revúc, keby opačný, ten čo sme išli my. Bolo tam veľa blata, čo až také krásne nebolo, ale tie výhľady boli dokonalé. Tu sa s vami lúčime. Tohto nášho divokého, úžasného výletu. Ideme sa pozviechať a zajtra sa vydáme na nejaké nové dobrodružstvo. Right?